Tak som ti trochu pomohol s rozhodovaním. Jej, toto je ten 1/3 Morava a 2/3 dažďová voda. Aj keď je to také trošku zakalené. Vtedy, keď som bol na Dunaji naposledy, tak to bolo také nádherné čisté, a keď ideš proste popri ceste, po búrke, vieš, že taká nádherná dažďová voda. No toto už je záplava. Ale krása. Nebeska, nemá ani fúkať. No, dneska ideme traja. Peťo, Samo a najvyšší stav Moravy, aký som asi pri týchto letných povodniach zažil, takže máme sa na čo tešiť. Morava kulminovala v noci a za pol dňa nabrala 2 metre vody. Tak ideme do Rakúska, aby sme sa pozreli, ako to vyzerá v pánstve pod Schlosshofom tento rok. No a tu máme cyklomost a naši výskumníci potopených lesov a lúk sa už tešia, čo nás čaká, len sa tu musíme pomaličky nejakým spôsobom dostať do tých oblastí a nájsť si cestičku cez tieto šachoriny. Tak, vysokopovodňový stav Schlosshof na obzore. A takto chádzam vždycky preto, aby som si to nejak očakoval, že ako sa to pri ktorej povodni vyvíja, a vidíme, že dneska toto bude všetko jedno krásne, zatopené lesné jazero. Tak, miesto toho, aby sme bojovali s vetrom, sme sa rozhodli, že je pohodlnejšie ísť takto cez zaplavený les, kde tu toľko nefúka. A je to aj zaujímavejšie, lebo tá povodeň má už teraz taký level, že vlastne všetko je len jedno veľké jazero, takže všetkého veľa škodí. Niekedy je to zaujímavejšie práve vtedy, keď je menej vody. Ale nevadí, zasa dostaneme ďalej. Zatiaľ žiadny život ani v rieke, len tu vrany majú nejakú naháňačku. Tak som zvedavý, čo tu dneska uvidíme. Lebo ryby toto vždy využijú na nejaké krmenie na terénoch, ktoré nesú nové príležitosti. Už sme tu veľakrát videli, okrem kaprov, aj sumca. Tak uvidíme, majme oči otvorené. Tuto Peťo ide prvý raz, v podstate asi aj na rieke. Trošku už toto pokrstil aj prvým pádom, ale myslím, že to vôbec neľutuje. A mám taký pocit, že si to celkom užíva. Však posúďte sami, stal sa vedúcim výpravy len tak, čo sme sa tu rozprávali. A je to tu naozaj pekné, takže toto divadlo sa neodohráva moc často. O to viac je super, že máme túto možnosť si to teraz vychutnať a do 2 dní tu bude zase už asi sucho, ale nejaké mláky. Blížime sa k cyklomostu. No a za ním začne také navigačné dobrodružstvo. Hľadáme najlepší koridor na ešte krajšie zaplávené lúky. Aj sa nám to asi podarilo, aj keď je si iba na chvíľu. Prekazili párky. Gruppensex. A dobre, že ich to tak teplá voda, to v nich vraj vzbudzuje také nálady. Takže Aj v nich? Aj v nich? Tu boli také kvety minulé, ale teraz už možno nebudú. Sú moc hlboko pod hladinou. Fakt je teraz o pol metra viac vody ako predtým. Kde zmizli? To bolo jak vynorenie veľryby. Pozrite sa na to Schlosshof v plnej kráse. Rakúska pozorovateľňa pozoruje zatopené lúky. Pomaly sa takto preštrikúvávame
pokraji a uvidíme, ako ďaleko sa dokážeme dostať po tejto naozaj veľkej nečakanej záplave. Jej, zachránime zviera. Chúďak malý, malá myš. Tak môžeme sa tam vrátiť a dať ho na... Dobre, budeš u mňa. Ne, chod do vody. Ne. Sem poď. Tam sa schovaj. Neviem, kde ťa vyložím. Snad ma nepokúšeš. Možno tam pri tých stromoch. Ne, tam je len veľa vody. To by sa... To bude preč. Hej, no, ale potreboval by aspoň trochu súši. Môžem mu ísť ukázať rangerovi, že zachraňujeme zvieratá. No, takýmto elegantným plavom sa dostávame na hlavný tok Moravy zo zaplavených lúk. Mám tu čierneho pasažiera a nazval som tú myšku zachránenú Oriešok, takže momentálne sme na misii, ako zachrániť Orieška a vypustiť ho niekde na suchú zem. Dúfam, že mi tam neprehrízne nejakú dieru. Mohol by som len pristáť na chvíľu? Áno? Tak si nájdeme iné. Dobre. Tak Orieškovi není dopriané súše prirodzenej. Teraz nás zachytil zase rybár. Takže musíme počkať ešte. No, Oriešok. Tuto sa blíži sloboda a súš. Zachránil som malú myš na zatopených lúkach. Dal som ju na paddleboard. Mala by byť niekde pod tým ruksakom ešte stále. A teraz je čas ju dostať na súš. Tak môžeme ísť na to. No tu je Oriešok. Ahoj. Môžeš ísť dolu. Ahoj, pá. Tak, chvíľku sme išli aj po suchej ceste, ale opäť presedlávame na vodu, pretože chceme ísť pozrieť aj zatopené lúky na našej slovenskej strane, nielen tu rakúske miesta obkúkávať. A tu sa pomaly dostávame na cyklochodník, takže poďme si trošku zajazdiť po cyklotrase a potom sa zase napojíme na Moravu. Dobre, tak ideme po cyklochodníku. Tento zážitok sa dá zažiť len párkrát. Sú aj roky, keď tu vôbec žiadne záplavy nie sú. Takže preto je to tu také exotické. No a tu plávajú ryby. Tu. Čiže to sú tie vlnky. Aj tu, aj pod... Máme ich tu pod člnom. No, takto cez Morušový tunel pokračujeme po cyklotrase. No. Treba zaťažiť predok alebo to potiahnuť. Nič. My tu špekulujeme, že treba dať váhu na prednú časť, aby sa ti plútva zdvihla, ale tebe pomáha ten banán vlastne. No. To je... Má to aj výhodu. Tak, gondolierujeme až k mostu. Tomuto nekonečnému stavebnému projektu. Vlastne Marchecký most, čo ide železničný vlastne, ktorý ide smerom na Viedeň. No aspoň vidíme, že sa na ňom čulo pracuje. Tak snáď to dokončia. Tá rakúska strana je už dávno hotová. Do slovenskej ekologickej strany nastupujeme na vodu tam, kde je nepovolaný vstup zakázaný, ale my nemáme inú možnosť. Musíme sa takto dostať na hlavný tok medzi tieto železné tyčky. Trošku ich to stavebníkov asi prekvapilo, keď tu je toľko bordelu. Asi dosť ich to prekvapilo. Toto tu bude náročné. Toto asi treba ísť dolu.
Toto. Technicky najnáročnejšia časť našej cesty. Poďme sa pozrieť, plávajú stromy. No, takto to vyzerá v povodňovom svete. Aj takáto široká Morava má svoje čaro. Hlavne keď vás vietor jemne pofukuje do chrbtu. Že už som jak Andrej Danko, ale tak nejak si to viete predstaviť. Proste sa tu príjemne pádluje, nie je ani teplo, ani strašná zima. A môžeme len takto chillovať dole prúdom a pomaličky si vychutnať tento záver. Neviem, či to počujete, ale všade sú tu včelariky, ktoré hniezdia tuto na Sandbergu. Už celý Sandberg piesočný je prederavený hniezdami. A potom, čo tam zakázali ľuďom sa približovať, tak sa im to darí. Sú to slovenské papagáje. Mitch Buchanan.